začala sa historická udalosť. Legendárna slovenská skupina Elán odchádza na svoje prvé svetové turné. V priebehu 24 dní obletí celú Zemeguľu. Navštívi 4 kontinenty a na troch z nich bude koncertovať. Nie som vôbec hotový z toho. Kam si ranejky u Tiffanyho a to je všetko. A čo faninky americké? Máš to na to bodyguarda? Mám na to manželku, ktorá ma ochráni, dúfam. Som veľa posilovala. Ještě několik málo rozloučení a kapela se vydá do Vídně, do Švechatu, odkud bude cestovat přes Prahu až do New Yorku. V lietadle bolo veselo i neveselo. Nikto nevedel, čo presne si má od cesty predstavovať, čo sa dá očakávať. Osud tak chcel a za 8 hodín letu sa skupina ocitla na letisku JFK v New Yorku. A na letišti v New Yorku čekalo kapelu pravé americké přivítání. To znamená dlouhé Lincolny, které ji odvezli na hotel po vyčerpávající cestě. Hello. Vítajte. Vítajte. Jožo sa víta s New Yorkom po americky. Tuláci sa vynorili zo svojich podchodov. Ďakujeme. Ďakujeme.
Eláni zahájili své koncertování v New Yorku 17. srpna. Takhle to vypadalo při stavbě pódia v amfiteátru v Bohemia Music Hall. Pódiáci i kapela měla plné ruce práce, byl to první zahajovací koncert v USA, kde přeci jenom technika funguje na 110 voltů. A vy? Neskoro. A vy? Zlepšuje se to? A vy? Teraz už naozaj? A vy? Dobre, myslím, že to pôjde tak. Netrpezlivé davy fanúšikov čakali, aby sa dostali na koncert pod holým nebom. Nie všetkým sa to podarilo. Na tom som vyrastala a to sú spomienky, ktoré stále ostanú a stále budú v mojej mysli. Aj tvoji rodiče byli jaksi zaměřený na Elán? No veľmi. Všetko, celá rodina, všetci moji kamaráti, sestra, každý, kto tu je, to sú všetko elanisti do duše. Snažíme sa udržovať styky s naší kultúrou, s naší muzikou, pretože to sú takové ty melancholické spomínky na naše mládí. Tak to sa snažíme ze všeho nejvíc. Je to vlastne moja, dá sa povedať, taká mládežnícka výpoveď, pretože tie pesničky, ktoré oni spievali, sme my prežívali, keď som mala tých 16, 17, 18 rokov. Nezabudnem, ako sme našej pani profesorke triednej na koniec školského roka pustili platňu Elánu, pesničku Nie sme zlí, aby si nemyslela teraz, že tá puberta je taká katastrofálna, aby vedela, že v srdci sme predsa len nejak dobrí. Takže to pre mňa znamená Elán. No tak my Elány poslúcháme tady, máme tady to dvoj CDčko a pořád poslúcháme Sestrička s Klamárou, všetky tyhle písničky, super. Tak ja poznám chlapcov ešte pred Elánom, ja som ich v živote nevidel hrať ešte. A ich poznám ešte zo starých kapiel, čo sme mali a také. Z Bratislavy. A toto ich prvýkrát teraz budem vidieť, tak som veľmi zvedavý. Ja neviem, ja som nikdy nebyla na koncerte, ale tak som to chtěla vidieť a hlavne hodne Čechu tady, no. A trošku připomenutí Česka. Elán hrá už, ja neviem, od 70. rokov, 30 rokov. Slovenský Beatles. Tak sa nám veľmi páči Elán. Veľa krásnych zažitkov a spomienok na domov v prvom rade. Chceme poďakovať kdokoľvek to vybavil, že sprítomnili, alebo teda sprítomňa krásny večer pre všetkých vysťahovalcov alebo prisťahovalcov a verím, že to bude niečo krásne, čo prinesie pre všetkých spomienky, hlavne na domov a na to, čo sme spolu s nimi doma ešte prežili. Nie sme v Amerike tak dlho, aby sme už spomínali na staršie časy, ale verím, teším sa na dnešný večer. Elán je proste super, každý sme s nimi vyrastali, predsa Kráľovna bielých tenisiek a všetky tieto zalúbené pesničky. Kopec ľudí tu je, ktorí si toto všetko pamätajú už 10, 15 rokov, 5 rokov všelijaký a teraz príde sem Elán a to je strašná pecka, pretože konečne môžu znova do Slovensko normálne také zimomriavky idú po chrbte, že je tu Elán a že prišla tu táto kapela a to je najsem super, perfektné. Závesí Lúka tížko vzdychá Víťazom je pícha Cenou sláva pochytná Lásku žien navždy stráca Spí sám Tá zvláštna práca Vzdychá, víťazom je pícha,
závesia. Minúta čížko vzdychá, víťazom je pícha, cenou sváva potýká. Potom kaskadér, kaskadér, skočil do čelných dve, krátko žil, krátko žil, tomu kvedoru boží. Kaskadér, kaskadér, ne naše správny svet, vázime výčiny, znova žij za iný. Kaskadér, kaskadér, skočil do čelných dve, koncert v Amerike, úspešný ako všetky ostatné naše koncerty. Zopár ľudí vonku, čo sa nedostalo dnu. A to je dobrý znak našej popularity tunajšej. Dúfame, že aj ostatné koncerty prebehnú podobne. Ahoj. Tak to byl páteční koncert v New Yorku. Potom se kapela musela přesunout do LA během jediného dne, kde byl v sobotu druhý koncert. Cesta bola dlhá, ale ako vidíte, kapela ju prežila. Slnečná Kalifornia síce neinšpirovala vaša patédla k napísaniu pesničky Zlodej slnečníc, ale veľmi sa sem hodila. Slepá lampa, pri nej chata strom. Tam som prehral stánku so sudom. Pre dve jamky zapadnuté do opálených líc prezol som živý plom, ako zlodej slnečníc. Pri komíne starej sklárne mal som dostať svoj diel, než ak krivý úsmev zrkadiel. Pobral som sa zabudnutý kradnúci do ulic, prezol som živý plom, ako zlodej slnečníc. Pre ne mám záznam v registri strát, nečaká ma zázrak. Jedenkrát budem pred tebou stáť, dnes už viem, čo chcem, som drát. Zabudia s tom slepá lampa, pri nej chata a strom. Tam som prehral stávku so sudom. Pre dve jamky zapadnuté do opálených líc prezol som živý plom, ako zlodej slnečníc. Pre ne mám záznam v registri strát, nečaká ma zázrak. Jeden rád budem pred tebou stáť, dnes už viem, čo chcem. Som
starej sklárne mal som dostať svoj diel, nie však krivý úsmev zrkadiel. Poprasol sa zabudnutý kradnúci do ulic, priezol som živý pod, ako zlodej slnečníc. Pre ne má záznam registri strach, nečaká na zázrak. Jeden krát budem pred tebou stáť, dnes už viem, čo chcem, som brat.
sme zlí, na čo záplava horkých slív. Sladké výmysly. A zda bývame bezradní, bez chýb nie je nik. Súdia nás meritkom poza prác a v nás je viac. Kľúče slov podľa účesov súdia nás počuť niečím slík. Staň iba priemerný králi prázdnych dní. Súdia nás podľa dráždivých poza prác a v nás aj vo vás nedúfam stokrát viac. LA bylo hezky, ale krátce. Kapela měla napilno, protože za 3 dny koncertuje v Denveru, což je zase na středozápadě USA, a tam kapelu přivítal velice krásný hornatý kraj, podobný tomu slovenskému. Aklimatizace z kalifornského přímořského prostředí od Tichého oceánu byla příjemná, i když skupina bydlela 3500 metrů nad mořem.
Tu mala skupina šancu poznať inú stránku Ameriky, takú trochu pokojnejšiu. A co fanoušci? No, perfektní, ako všade inde. Pozrite sa s nami. Pásik by povedal, že máš oči ako sumrak na milovaným mestom. A pusu. Keď vystúpiš z autobusu, celá celúčička ulica otočí hlavu. Postavu máš. S tej popisom by pásik asi nemal veľa práce. Povedal by len zraniteľná výzva a zároveň ako storána materstva veci s tým súvisiace. Minule, že neviem, kde to bolo, si ho teraz dal, ja odnesol pohľad a posmešne zvihla kúdik. A všetci muži naokolo sa zatvárali, ako by sa v tej chvíli musel smerniť. Pásik mi povedal, že to magia väčšie ženy v tebe, že to tým, ak asi samozrejme má želúca ako sol v hlede. Pásik mi o tebe určite napísal veľkú, velikánsku pásičku spierku. A kde je to? Ale ja som len úplne normálny tvor a jediné, čo sa vyznám je ho. Píšem len muziku na každý deň a tak ti to tu. Co ty říkáš Americe, byť tu nejsi poprvý? No, tak Amerika je Amerika, no.
Paradajka Paprika. Co na to, Famby? Mne sa Amerika celkom páči, ja som to druhýkrát teraz. A možno nie naposledy. Alebo? No mne sa Amerika tiež veľmi páči. Z toho dôvodu, že je tu strašne veľa ambicióznych a šikovných Slovákov, ktorí zdrhli z našej krajiny. Lebo asi vedia prečo. Tá samá otázka pro vaša? Áno. No, doteraz sme navštívili východné, západné pobrežie, tam som už bol, tunak som prvýkrát. Tu sa mi aj páčilo, pripomínal mi to naše hory. Co říká Jožo Americe? No ja mám výborného kamaráta v Prahe, Láďu Vostárka, ktorý svojho času robil manažera a textára v skupine Katapult. A on keď bol v Amerike pred pár rokmi prvýkrát, tak som sa spýtal, že čo hovorí na Ameriku. On hovorí, že Amerika to je Tuzexový Rusko. A ja mám podobný názor. A čo úspechy? No, očakávali sme to. Takže nás nič neprekvapilo. A co, Ľubo? No, mňa to osobne dosť prekvapilo. Ja som nečakal, ja som myslel, že klameš, keď si hovoril, že je predaných 1200 lístkov v New Yorku, že nás len tak balachaš. Osobne som bol dosť prekvapený a hovorím, som už povedal, že tí mladí, tí mladí ľudia, aj pavúci, nás majú radi. Fambi, aký dojem to udialo na tebe? Ja som bol tiež trošku prekvapený, ale v podstate má to svoju logiku, lebo i tu najší Slováci a Česi sú oveľa viacej vyhľadovaní na tú slovenskú muziku a na Elán. Jak Ľubo Stankovský? No ja ako host kapely môžem len toľko povedať, že som veľmi príjemne prekvapený, lebo keď sme doma tak zbežne prechádzali repertoár, tak sme vtipkovali, že však to necvičme, lebo aj tak to tu nebudú poznať, ne? A naopak poznajú to, čo sme nenacvičili. Tak ja myslím, že štandard. Čo pár mi práve to, bez nádej,
Jano, prosím tě, patří se takhle oslavit padesátiny, jako na rozky? Je to hrozné. Co ještě víc si můžeš přát teďka? To nepovím. Pověz, je minutu po koncertě, kde jste zažili fantastický úspěch tady v Denveru a ty zrovna teďka oslavuješ své narozeniny, takže jaký z toho máš ten nejlepší pocit? Ten nejlepší pocit mám z toho, že to je za nami a že je to doma dobré. Jak se ti hrálo dneska? Dobré, ráno jsem cvičil. A začal si nové desetiletí, tak jak to se na tebe odrazilo, se to na tebe nějak? Já jsem začal do moje 50 ročí. A už se zasní. Hlubo, ty jsi oslavil své narozeniny dneska, začal si nové desetiletí koncertem. Jak se ti hrálo? Hralo s vami fantasticky, fantastické prostredie, super, super atmosféra a môžem poďakovať skupine Elan, lebo mojim 50 mi dali super darček. Co ešte víc si teďka môžeš psáť do ďalšej 50-ky? No teraz budem trochu prozaicky a použijem sprofanovanú vetu, že veľa zdravia a potom príde všetko ostatné. Ja ti moc ďakujem a ďakujem za dnešný koncert, pretože bol fantastický a udiali ste radosť tady kvôli ďalším 500 lidí v Denveru. Díky. Ahoj. Jak sa tobe hrálo dneska, když tady tvoji spoluhráči měli 50-ky? Snažil som sa, aby som to nepokazil. Hral jsi pro ně nebo pro ty diváky? Pre všetkých. Nebylo to vidět, protože jsi zahrál, já vím, tak málem zbourali tu halu. Myslíš jako ty 50-tici? Ty tam nebyli, myslím, ty diváky. No, snažil jsem se. Pane, tak na zdraví, pane. Odteraz nám vykať. Počkej, takže. Nula. Nula. Dve. 50-50. Cez more, cez oheň, láska nás prevedie, hravo nás podvedie, telom aj v duši, bez žiadne spovede, lepšie nič nevedie. V najlepšom prípade len niečo tušiť. Vie to aj piatači, vie to riaditeľ školy, že láska občas tak nádherne bolí. Miluje dotyky, tance a gestá, neverných odmení a verných trestá. Láska Bože, čakanie na Elán nebolo krátke, ale vyplatilo sa. Takmer 3000 fanúšikov sa dočkalo asi po 3/4 hodine úpravy aparátu a nadšenie po nástupe skupiny nemalo konca.
Pro velký zájem skupina Elán připravila improvizovanou tiskovku. Konala se v neděli ráno na hotelu. Sami uslyšíte, že dotazy byly originální. Na Joža by som mal otázku. Čo motorky? Pokračuješ ďalej? Motorku mám takú istú, z akou som hamaroval a predávam motorky ďalej, takže normálne ako pokračujem, jasné. Amerických miest, v ktorom sa vám najviac, najlepšie akože spievalo? Si spieval. Tak ja v tom rozdiel nevidím, mne sa v každom meste spievalo dobre. A pravda je, že každé to mesto má iný charakter a troška iných ľudí, ale ja to vidím takto, že koncert je dobrý vtedy, keď je dobrá kapela. Takže všetky koncerty boli dobré. Že ako ste sa vyspali? Všetci. Ja na otázku odpoviem otázkou a zároveň vyhlasujem malý kvíz. Kto uhádne, čo vám predvediem, dostane tento dolár. Kto je to? Kto je to? Pozeraj. Pozeraj na hlavu, na čiu hlavu. Lejím. Kto bol prvý? Mne sa spalo strašne dobre, lebo som zaspával vedľa Lenina. Na večné veky. Na večné veky. A našťastie nás nechali spať až doteraz, takže o 6:00 sme išli spať asi tak cirka. A dobre. No ja som bol totiež prítomný do rana a ešte by som si pospal. Spal som sám. Spal som krátko. Ešte ja by som chcela, keďže som z Bratislavy a nebudem mať takto príležitosť už sa rozprávať možno s vami ako tu, tak by som chcela povedať Jožovi, že sme mu strašne držali palce všetci, aj držíme, a sme počúvali veľmi často ako jeho reportáže alebo proste rozhovory v rádiu. Veľmi sa mi páči jeho životná filozofia a iba to, že za slovenských fanúšikov ho pozdravujeme všetci. Kto to vysvetlí, že nám záleží, Skýňa, chcem po nich prstami na zajtra spomínať. Aj keď sa stretneme, pozeráš do zeme, vždy si to tajomstvo očami povieme. Očami povieme. Tie pár raz pristihnú, usvedčia, odhalia, vyhlásia za svetu, alebo upália. Ty si tá bosorka z krajiny Malboro, ktorá sa ukrýva v rokových kláštoroch. V rokových kláštoroch. Prečo si mi utiekla? Prečo sa mi skrýváš? Že sa s tebou snívam. Ani sme sa nehľadali a predsa sme sa nehľadali.
Aj všetko krásne musí raz skončiť a tak skončila i cesta Elánu po Spojených štátoch amerických. Z chicagského letiska po čakaní na lietadlo do Soulu a hneď potom do Sydney. Nejdelší cesta z celého turné, která trvala 34 hodiny včetně čekání na přestup, nebyla jednoduchá. Byla náročná, dlouhá, únavná. V Sydney privítalo kapelu zretelně chladnější počasie. Bol tam právě prvý jarný deň. Pocity z města byly úžasné, ani únava neubrala intenzitě zážitku z opery a okolí. Jano sa stretol so svojím bratom Zdenom a po rokoch sa všetci zvítali. Ospravedlňujem sa, že sa prišiel neskorej, lebo sme mali meškanie letadlo o hodinu. Tak ucestovaní ste dosť, čo? Opačný. Teraz ste tie ako ráno ste, alebo? Ja neviem presne, lebo my sme to vypustili. Aha. No štvrtok sme leteli z Chicaga a v sobotu sme vsadli. Takže piatok nejak ako si nebol. Aj rozlišný. A budeš pivo?
Tak dal som si kvôli kamere. Ty koks. Kvôli kamere. Alebo tvrdé radšej. Ne, pivo. Kvôli kamere som si dal, aby som nechal imič. Zapadol. Človek. Ale ja si na Vánoce dám niekedy jedno, dve, takto. A keď dojde Elán, takže to je tak často. Áno, že? Môžeme vás vyrušiť? Idete na Elán? Áno. Čo pre vás znamená Elán? No, dobrá skupina. Elán. Skupina plná Elánu. Pre vás? No, asi to isté. No. Mám rád tú hudbu. Kedy ste ich počul naposledy naživo? No na životu už snad ani nepamatuju, asi když jsme byli malí někdy. Som velkým fanoušikom a můj otec by byl velmi rád na mojom místě tu teraz, ale nemůže být, takže jsem rád, že tu můžem být já. Kedy jsi počul naživo naposledy Elán? V Bratislave to bylo, v Bratislave a bylo to pár rokov dozadu. Možná na pri 15-ke, dneska je 20 rokov. Pri 15-ke, ano, to bude poslední krát. Naživo já jsem ještě neslyšela. Vůbec. Já jsem Češka a vlastně, no, nikdy. Jsi byl někdy na koncertě? Já myslím, že na nějaké bratislavské líře to mohlo být. Ale dávno, dávno. Já jsem ještě nebyla na koncertě, Elánu. A proč jsi přišla dneska? No, já mám Elán velmi ráda, tak jsem si chtěla vypočuť naživo raz. Je to příležitost. A odkud poznáš Elán? Odkiaľ? No, asi myslím, že všetci poznajú Elán, ktorí žijú na Slovensku, ako v Čechách, no. Ja som s Elánama teda nevyrústala, ale zážitek s nima u babičky mojí, zapli sme televízii a skupina Elán. A ja si pamatuju Elán, hlavního zpěváka, že my sme mu vždycky říkali, že on byl strašne hubenej a vždycky skákal takhle, skákal. A to nás jako děti strašně se nám to líbilo. Hrozně. A my, babi, co to je? A babička, to je Elán. A od té doby ho milujem. Od té doby já si ho pořád poslouchám. Teď nevím, teď neznám už písničky jeho, ale ty starý jako to jsou furt moje oblíbený. Když se poví Elán, co to poví tobě? Nebo proč, co to v tobě zanechá? Jaký stopy? Nebo co si představíš jako první věc, když se řekne slovo Elán? Tak Elán to je klasika, kterou jsme vyrastali. To je naša generace a keď někdo poví Elán, tak to je jasné, jakože. Ja som bol pred pár rokmi v Žiline na ich koncerte, bolo to skvelé a nenechal som si to už zanitu. A myslím si, že to bude super, už sa teším. Tešíme sa na Elán, lebo sme ho nevideli 10 rokov. Máte nejaké zvláštní přání, co by vám skupina měla zahrát dneska? Nemáme, necháme sa prekvapiť. Když se poví slovíčko Elán, co si pod tým predstavíte? Z časov, keď sme boli ešte na Slovensku, moderna slovenskej hudby. Chtěli byste kapele prostřednictvím kamery něco vzkázat nebo popřát, když vlastně teďka tímto turnajem slovenským oslavuje 20. narozeniny? No, hlavně, že jim želáme veľa úspěchů v Sydney, aby se páčili tak, jako se vždy páčili a všade na světě, aby se jim páčila Austrália. Tak všechno nejlepší, dalších 20 aspoň, ne? Dobrou opicu v Sydney. Se dobré opiju v Sydney. Všetko len to nejlepší a ještě dalších 20, 40 rokov. Aby sa im strašne dobre darilo a aby sem prišli ešte veľa, veľa razy. Paparazzi, vyhoďte ho! Paparazzi, vyhoďte ho! Vyhoďte ho, paparazzi! Pane, ti kamera! Ďakujem, 10 minút.
Zlomil sa chlapec, tak už sa to stalo, čo sa vlieko krokom beží teraz sám. Zalúbil sa chlapec, trocha ho to vzalo. Taký malý zmetok rozkytol mu duši, čo by chcel vedieť, zatiaľ iba duši. Zalúbil sa chlapec, až mu horia duši. Všetky krásne slova pod jazykom drev, chce ti to povedať, máš aj
niečo solo. Na jednej strane mám radosť a na druhej strane mám smutok. Radosť mám, pretože koncerty dopadli veľmi dobre, mali úžasnú odozvu publika. Nakoniec dokumenty ukážu, že aká bola fantastická atmosféra. A na druhej strane som smutný, že to už skončilo, že moja prechodná spolupráca skončila. Ja ti hrozne moc ďakujem a dúfam, že niekdy budem môcť spolupracovať dál. Ale určite, svet je malý, určite sa stretneme. Jano, co ty tomu říkáš, že to, tá svetová časť toho turné 20. narozenín končí? Však nekončí, čo končí, však ideme do Čech. Tak Čechy nejsou snad až tak veľké zahraničí, to už ako môžeš považovať přeci za svoj domov, ne? Zaostrhli je to bohovské zahraničí. Vašo, co ty, nepovrátit trošku? Jo, sorry, Fambi, tak dobře, Fambi, to je on jako ukecanej. Fambi, co ty, jako, jak tebe, popadá tě trošku nostalgie na závěr tohoto turné? Víš čo, bylo to dobré, ale stačilo to. Korea je Korea. Však tam ešte ideme, pozor. To bola dobrá replika. Lubo, prosím ťa, co ty, jak by zhodnotil teďka vlastne ten poslední koncert, rozloučení sa s tým pátým svietadílem? No, tak ja si dám dolu okuliare, lebo to je vážna chvíľa. Musím prezradiť, že nebyť nášho úplne super najlepšieho manažéra, tak by sa nám toto turné... Veľmi dobre. Vaše, prosím ťa, aj tobie musíme rád tú samou otázku. Co ty říkáš tomu, že už konečne pozíci pojedeš domů? Tak sa trošku teším. Dobrá, co na turné, na Austrálii teďka, překrásný koncert, dynamický, lidi nažavený celou dobu od začátku až do konce. No ono, bolo fajn, super bolo, ale jak hovorí náš kamarád Janko Došek, čo je veľa, to je veľa. Aj celá krava do polievky je moc. A ono byť preč 3 týždne je dosť veľa, takže už sa tešíme novom. Jano, maskeruješ moje fotky. Obecenstve nechýbal ani 87-ročný nestor slovenskej populárnej hudby Juraj Berceler. Dobre, ešte jeden koncert a je to vyvolené, ne? Ja vám niečo poviem, servus, dobrý večer. Zdravím. To bol prvý rok koncert, čo v živote som videl. Že na život. V televízii som videl. Ale takú atmosféru, to je neuveriteľný. Aj pani veľvyslankyňa Anna Tureničová prišla pozdraviť skupinu Elán. Stretnem až v Austrálii. To je hrozné, no? Nie, to je krásne, to je krásne. Veľmi sa teším, ďakujem pekne, reprezentácia je fantastická. Veľmi sme sa tešili. Keď som poprvýkrát počula, že Elán sem, tak som ani tomu nechcela veriť, až keď som vás videla. Takže srdečne vám ďakujem. Ďakujeme. Takže určite by na mojom mieste chcelo stať veľmi veľa účastníkov dnešného koncertu. Chcelo by vám ďakovať. Ďakujem. Takže za nich všetkých skutočne veľká vďaka.
to, čo ste dnes večer urobili pre nás, tí, čo si vás pamätáme, ako hovorím z tej mladosti, tak to ste, nám vrát, ste nás vrátili naspäť do mladosti. Prinesli ste kus domova, prinesli ste nám spomienky, všetci sme spievali spolu s vami, takže bolo to prekrásne. Srdečne ďakujem. Vojtech Markuš, SBS Rádio, vysielanie v slovenskom jazyku. Môj kolega sa pýtal, či zavisíte hudbu ako na klinec. Myslíte, že to je skutočne tak? No, je možné, že už hrať nebudeme, teda ja. Ale hudbu na klinec zavisiť, to je v mojom živote veľmi ťažké, lebo hudba je môj život. S hudbou ste vyrástli. S hudbou žijete a dávate Slovákom nielen doma, ale aj v zahraničí potešenie. Čo vás vlastne vedie k tomu, aby ste takýmto spôsobom robili a pracovali? Pán Boh. To by bolo niečo, čo sa ti dá zjesť. Krem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Boli mnoha dobré veci ako vodopád. Keby som mal až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten pramen našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Môžeš zabudnúť, sem sa seba na
5 koncertů. 52 tisíc kilometrov. Tisíce fanoušků. Milióny zážitkov. To je oslava 20. narozenin skupiny Elán. Alebo nie?